Ahojte, vítajte na prepnutom kanáli prepnutého včelára Truda. A ja vám dneska ukážem, že ako sa spracováva med. Tak poďte sa na to, do ksichtu som dostal, že včelu, to tam necháme. Poďte sa na to pozrieť, ako to vzniká a uvidíte, že je to boj, no. Hned včela ma dala, nechcem, aby ste to videli, poďte. Takže, ideme si ukázať, ako vzniká med, takže vítajte v mojom domčeku. A ja vám tu chcem teraz pekne poukazovať, že aké tu mám špeciálne zariadenia pre včelára a ako vlastne tá celá cesta rámika s medom, keď to vytiahneme zo včiel. My to potom uvidíte, keď to budeme robiť reálne pri vytáčaní, ale poďme si to už teraz pozrieť, lebo vy ste určite veľmi zvedaví a ja si to chcem pripomenúť, aby som nezabudol, že ako sa ten med spracováva a vytáča. Takže my si vyberieme takéto rámiky z úlov. Ten rozdiel v tom bude taký, že tie rámiky len budú vystavané a bude v tom rámiku med. Takže takéto rámiky si sem prinesieme, budeme to tu mať poukladané v mnohých nadstavkoch a tento rok som si zaobstaral takéto špeciálne zariadenie, ktoré mi pomôže k tomu, aby som mohol rámiky odviečkovať, lebo vy keď ten rámik zoberiete z úlov, tak tam sú bunky, ktoré majú viečka. Tie viečka si predstavte normálne ako keby viečko na pohári, ktoré vy chcete otvoriť. To viečko hovorí o tom, že máte dozretý med a vy to viečko potrebujete odstrániť. Takýmto spôsobom na tomto špeciálnom stroji otvorím jednu stranu toho rámika a potom takto druhú stranu toho rámika. A keď ten rámik bude mať odviečkovaný, tak si ho presúvam do tohoto odviečkovacieho stola. Môžete vidieť, mám tu taký dvojmetrový odviečkovací stôl, ktorý mi slúži na to, aby som si odkladal tie rámiky. Pokiaľ sa mi nejaký rámik nepodarí na tomto prístroji, ktorý som vám ukazoval, na tomto ručnom odviečkovači otvoriť, tak použijem ešte odviečkovacú vidličku, ktorou pootváram dodatočne ďalšie bunky. Takže takýmto spôsobom si tu ja takto viem nachystať niekoľko desiatok rámikov, myslím si, že 20 úplne s prehľadom. Mohol by som toto demontovať a možno 30. Toto sú také pracoviská, na ktorých vy viete pracovať a pripravovať tie rámiky, čiže môžete byť z jednej strany a následne aj z druhej strany. Čiže pri tomto odviečkovacom stole dokážu pracovať 4 ľudia. Tuto dole sa nám nachádza takéto sito, lebo tie odviečkovance, tie viečka voskové, ktoré my od toho odstraňujeme, aby sme sa dostali k tomu medu, nám budú padať, či už ich budeme mať v týchto vaničkách, alebo či nám odpadnú z toho rámiku a padnú nám priamo do tejto vane na spodok, kde sa nachádza toto sito, tak to sito nám vlastne zadrží a oddelí tieto voskové odviečkovance od medu a my potom na konci dňa vieme výpusťou dole otvoriť výpusť a pekne vyliať a nechať vytiecť všetok med, ktorý nám tam nakvapkal počas celej tej práce, ktoré sme robili. Čiže priniesli sme si rámiky, odviečkovali sme si rámiky, nachystali sme si rámiky a teraz už potrebujeme už iba z tohoto rámiku dostať ten med von. Ako to prebieha? Kolotočom, doslova medometom. A ja tu mám tento rok medomet na 20 rámikov, je to obrovský medomet. Doteraz som vždycky vytáčal na 4-rámikovom medomete. Tá práca bola komplikovanejšia a vždycky sa mi stávalo vlastne to, že som čakal na ten medomet. Že rámiky boli aj pripravené, boli odviečkované, ale musel som čakať na ten medomet. Čiže v rámci toho, že sa chcem zrýchlovať a zefektívnovať, tak som si nakúpil nový medomet. My sme o ňom dlho rozprávali, aj na mojich streamoch a liveoch a na iných sociálnych sieťach, kde ma určite sledujete, keď nie, tak poďme na to. A tam sme riešili to, že vlastne takýto med potrebujem a každá jedna objednávka, kto si objednal z Trudo.sk, tak určite aspoň centom pomohol tomu, aby sme tento medomet získali. Takže už ho tu máme, je to 20 rámikový medomet, môžete sa pozrieť zblízka, že ako je to veľké. Ja vám ho teraz takto otvorím. Je to takto veľký medomet, ktorý obsahuje takýchto 10 košov. Do každého toho koša sa zmestia takto 2 rámiky typu B. Vždycky ten medomet si musíte kupovať podľa toho, ako máte rámikovú mieru, že? Čiže takto tam viem dať 2 rámiky do každého jedného koša. Čiže 2 rámiky po 10 košov, to je 20.
A ja som mal predtým medomet taký, ktorý som musel, že rámik sa vytáča z jednej strany, ten medomet sa začne točiť a med začne vytekať, vystrekovať na tú stenu a vyteká vám potom dole. Ale ak nemáte zvratný medomet, tak vždy to musíte zastaviť a potom ten rámik otočiť. Tak toto je zvratný 20 rámikový medomet. Takýmto spôsobom si tam viem dať rámiky. Dáme tam ešte aj druhý rámik. Počkajte. Dáme tam aj druhý rámik. Takže takto tam dám pekne 2 rámiky. A teraz si predstavte, že som si tam dal 20 rámikov a tento medomet je plno automaticky. Žiadne otáčanie, len stlačíš ten gombík a medomet ti ide. Takže skúsime si to zavrieť. A ešte vám ukážem jednu vec. Ono to funguje tak, že keď sa to začne otáčať, tak tieto koše sa naklopia na jednu stranu a vyletuje med z jednej strany. A potom sa tie koše, keď sa ten medomet zase točí do druhej strany, naklopia do druhej strany a vyletuje vám z toho med. Čiže veľmi veľká, efektívna vec. A poďme si skúsiť, že či tento medomet utiahne, ako doteraz som vždycky robil, trakčná batéria, ktorú tu mám, alebo bude treba elektrocentrála. Mám tu trakčnú batériu 100 Ah, či mi utiahne tento medomet, ktorý má 550 W motor. Takže máme pustenú, baterka je nabitá a poďme to skúsiť. A skúsime si to tak spraviť, že dáme nejakú malú rýchlosť tomu medometu, nejakú nízku na začiatok a budeme postupne zvyšovať a uvidíme, k akej rýchlosti sa dostaneme a či nám to tá batéria vôbec utiahne. Takže začneme na rýchlosti 23%. Sledujte to. Možno aj nie. Počkajte. Aha, nemal som zatvorené dvierka, tak ešte raz. Už to naozaj príde. Pozerajte, dvierka sú zatvorené. Systém pripravený, všetko pripravené. Môžeme púšťať? Môžeme, púšťame. Štart. A pozerajte, rýchlosť 23%. Začína sa roztáčať medomet. A týmto točením, touto odstredivou silou vám vyletuje z rámikov med, ktorý my potom vieme zachytávať. A ja vám za chvíľku ukážem, že kde to zachytávame a čo sa potom ešte s tým robí. Takže toto máme rýchlosť 23% a začínam zvyšovať rýchlosť. Dávam rýchlosť 40%. Dáme rýchlosť 50%. Baterka začína pípať trakčná. Príliš veľký odber batérie. Kapacita baterky to nezvláda. Skúsme dať 55. My nikdy nebudeme točiť takouto extrémnou rýchlosťou. To aby ste chápali. Lebo vy pri takomto veľmi rýchlom točení tak dokážete tie rámiky potrhať a to my nechceme. Čiže my to budeme vždy šetrné, my si ten program vieme upraviť, vieme si to naprogramovať takým spôsobom, ako nám to vyhovuje. Točenie do jednej strany, do druhej strany, do jednej, do druhej, aby sme to za krátky čas vytočili, lebo vy keby ste tam dali pri takejto rýchlosti tie rámiky a točíte to iba z jednej strany, tak ťarcha medu na druhej strane vám roztrhá rámiky. Čiže to nie je len tak, že si točím niekde nejaké plásty s medom a potom mi ten med odtiaľ odíde, čiže aj to má svoje postupy a zákonitosti. No a skúsme teda ukázať, čo ten medomet dá. Má 55%, uvidíme, či sa podarí viacej. Rýchlosť, sme na 60. Tento medomet je špecificky tým, že máš jeden obvod a vnútri je ďalší koš. To znamená, že až tak ti neskáče, lebo keď si tam zoberieš, že tam dáš 20 rámikov a keby každý rámik mal, ja neviem, 2-3 kg medu, alebo 2-3 kg celkovo, tak tam dávame 50 kg, takže takú hmotnosť točiť tam, tak je to extrémne. Práve som dal 68%, 71%, poď, 80%, baterka RIP, baterku to vyplo, stratili sme napájanie, život. Takže musíme použiť určite, vypnem to, nech to nepípa. Čiže táto baterka mi to proste nedokáže utiahnuť. 50, počkaj, skúsim to teraz, to som ešte neskúšal, čo sa stane, keď to otvorím, keď sa to točí. Teraz tam určite ruky nedávajte, keď sa to točí, zlomí vám to prsty. Nebudem to ukazovať. No ale takto vyzerá proste 20 rámikový medomet a teraz pokračujeme ďalej. Máme tam tie 2 rámiky, ktoré sme točili. Počas toho, ako sme to naprogramovali, v jednu chvíľu sa nám točilo do jednej strany, v druhú chvíľu sa nám točilo do druhej strany. Rámiky máme vytočené. Dole sa nachádzajú dokonca až 2 výpustie. Jedna je nižšie a jedna je vyššie.
Teraz vám v tejto chvíli neviem povedať, že či sú potrebné. Možno, keď tam bude toľko rámikov, že bude to potrebné. My cez túto výpusť, pod to výpusťou budeme mať takto vedrá a pekne do vedra nám bude tiecť med. Neviem, či ste pripravení na to, aby ste videli med, ktorý vyteká priamo z medometu. To nie je taký krásny med, ako vidíte v pohári, ale ja vám ho to potom ukážem, lebo my sme na kanáli, kde si hovoríme pravdu, že? Takže uvidíte ten med, ktorý tam vytečie, aký je v tom bordel, alebo špina. No a ako to vyzerá, pod tou špinou cháp, pelové zrnná, voskové viečka, ďalšie časti vosku, možno nejaké kúsky včiel, možno nejaká larva a tak ďalej. A potom, vlastne keď to vedro máme plné medu a už sme pripravení, teda, že ideme ho ďalej posledný krát spracovať, tak potom používam takéto konvy. Aj tá konva ešte nie je príliš umytá. To všetko proste potom bude. A používam tieto špeciálne sita. Sú to takéto valcové sita, ktoré podľa mňa majú výhodu takú, že keď tam vylievaš med, tak ti dokáže cediť po celom obvode, po výške toho sita a ešte aj na spodu. Čiže ja takto tam prídem a vylejem tam ten med a postupne sa mi to takýmto spôsobom cedí do konvy a toto je jediné spracovanie medu, aké prebieha. Ničím nie je ďalej upravovaný, ale priamo z medometu z tých rámikov, ako stečie, je maximálne cedený. Takže nič iné tam neprichádza. Pýtate sa raw med, chcem by som raw med, ekobiomed. Toto je ekobiomed, proste nie je nejakým spôsobom upravený, žiadne teplné spracovanie, len vytočený a len predsedený. Takže takáto je cesta medu a pokiaľ vás zaujímajú aj iné cesty iných produktov, tak nezabudnite truda odoberať a sledovať aj na iných sieťach a zdieľajte ma, lajkujte. Vidíme sa pri ďalšom videu. Ahojte, pozdravuje vás prepnutý včelár. Čaute.